Ahojte priatelia, v tomto videu si povieme niečo, prečo by si nemal odkladať teplákoch. Je tento nadpis troška paradoxný, ale samozrejme prídeme ku pointe a vysvetlím vám vlastne, čo by si v tréningu nemal robiť, pretože to môže byť viac na škodu, ako naopak na užitok. V prvom rade by som začal práve s tréningovými skupinami. Prečo by si nemal ísť práve k tým otvoreným tréning skupinám? Veľmi často sa práve stáva, že je tam veľmi veľa obchodníkov rôznych druhov, ktorí zdieľajú svoje stratégie, ktorí zdieľajú svoje výsledky a naopak, ty by si sa mohol práve inšpirovať týmito ľuďmi, ktorých ty vôbec nepoznáš, kedy vôbec nepoznáš ich stratégie, vôbec nevieš, aký majú trading plán a vôbec nevieš, aké majú štatistiky toho trading plánu. Preto pokiaľ ty prídeš ako nováčik do nejakej otvorenej trading skupiny, tak sa ti to bude zdať naopak možno veľmi zrušujúce a veľmi aktívne, ale na druhej strane to môže byť práve veľmi kontraproduktívne, pretože tebe to môže viac uškodiť. V prvom rade by som chcel povedať, že v týchto trading skupinách zdieľajú tradery častokrát svoje win, častokrát zdieľajú svoje dobré trady, ale málo kedy zdieľajú svoje straty. A ty ako nováčik môžeš dostať záveru, že tradery nerobia žiadne chyby, že tradery nemajú žiadne straty a to je totálny bullshit, pretože tieto straty patria k biznisu. A naopak by si sa práve mohol týmto spôsobom fokusovať na ľudí, o ktorých nič nevieš a fokusoval by sa na stratégie, ktoré absolútne nepoznáš. Práve z tohto dôvodu by som ti chcel načiatok povedať, že asi to nie je vhodný nápad, pokiaľ začínaš s tradingom, aby si išiel do nejakých tradingových skupín, kde tí tradery tradujú rôzne stratégie od volume profilu, od Fibonacciho, po rôzne candlestick formácie, alebo indikátory a tak ďalej a tak ďalej. Je to strašne veľa, to znamená, že je to taký myšmaš a naopak v tvojej hlave sa môže stať veľký bordel, pretože chcel by si ich napodobňovať, chcel by si napodobňovať ich výsledky, a naopak pre teba to bude viac kontraproduktívne pôsobiť a naopak budeš častokrát veľmi sklamaný a veľmi frustrovaný, keď uvidíš niekoho, kto tam bude zdieľať pravidelne nejaké dobré trady a popriek tomu nevidíš, že možno tých zlých tradov má niekde uložených ďaleko viac ako tých dobrých. Takže v tomto by som bol veľmi opatrný, pretože to ti môže viac uškodiť ako naopak pomôcť. Takže v prvom rade by som sa vyvaroval práve týmto tréningovým skupinám, pretože ako som ti už povedal, pokiaľ nepoznáš tých ľudí, pokiaľ nepoznáš tých traderov, nepoznáš ich stratégie, nevieš, aký má obchodný systém, tak vôbec by som sa nesnažil práve vstupovať ku takýmto ľuďom a vymeniať si svoje názory. Toto je čisto môj pohľad práve na túto filozofiu, pretože za mňa to pôsobí viac kontraproduktívne. Ako som ti už spomínal, viac si môže práve že ublížiť na tvojej ceste v tradingu. Preto je pre teba ďaleko produktívnejšie, pokiaľ si vyberieš nejakého mentora a snaží sa fokusovať práve na jeho business model, na jeho trading model, ale predtým by si mal zistiť ty sám ako človek, ako osoba, či ti pasuje práve tento business model tvojho mentora, ktorý ťa to zjavne chce naučiť. Toto sú veľmi dôležité fakty, ktoré by si mal na začiatok vedieť, pretože existuje rôzne druhy tradingu, existujú candlestick formácie, existujú Fibonacci, ako som ti spomínal, sú Fibonacci tradery, sú volume tradery, sú order flow tradery, order book tradery a sú všelijakí možní tradery, breakout tradery. Čiže mal by si od začiatku nejakým spôsobom si toho mentora odkontrolovať, mal by si sa troška pozrieť na trading, čo asi obchoduje, akým spôsobom obchoduje a naopak si s ním povedzme dať nejakú konzultáciu, aby ti vysvetlil, za akých podmienok sa obchoduje, či sú to krátkodobé, vysokofrekvenčné trady, alebo naopak, či je to z dlhších časových pásiev. Toto by si všetko mal ovládať a napriek týmto nejakým kritériám by si mal vybrať, či ten tradingový štýl napasuje na teba. Ďalšia veľmi dôležitá možnosť alebo veľmi dôležitá informácia, ktorú by si mal od začiatku vedieť, že od začiatku by si sa mal správať ako profesionál. Možno to znie ako klišé, ale chcel by som ti povedať, pokiaľ ty nepoznáš tých skupinách, ktorých si, tých ľudí, ktorí obchodujú, ako som ti spomínal, že ty nevieš, aké majú v skutočnosti výsledky a ty nevieš, aké majú v skutočnosti stratové trady, tak v tom prípade sa nevieš, ako má správať. V prvom rade, mal by si si ako začínajúci trader hneď vytvoriť identitu profesionálneho tradera. Čo to vlastne obnáša?
Mal by si sa v prvom rade správať ako profesionál. Mal by si sa v prvom rade možno obliekať ako profesionál. To sú veľmi dôležité fakty, ktoré by si už mal robiť, aj keď sa ešte nestali, ale už by si to mal cítiť. Pokiaľ ráno staneš alebo večer zaspávaš, mal by si sa opýtať, ako sa správa profesionálny trader. Ako sa cíti profesionálny trader. Mal by si to vizualizovať v tvojej hlave a mal by si to precítiť, to znamená, už si sa stal profesionálom, čo cítiš. Ako by sa mal podľa teba ten profesionál chovať, pretože toto je takisto veľmi dôležité. Pokiaľ vstúpiš do tradingu a máš 2-3 straty, tak mal by sa spýtať, než začnú tvoje emócie pracovať, mal by sa spýtať, ako by sa teraz zachoval profesionálny trader. Profesionálny trader by si povedal, že OK, tak ďalší trade, ktorý príde, tak všetko chcem zdiať späť? Alebo je to len také uplakané decko niekde vo vnútri, ktoré kričí, ja chcem tie straty naspäť. Takto sa presne chovajú amatéri, preto by si sa tak nemal chovať. Pretože každý profesionál sa práve chová úplne iný spôsob, pretože pokiaľ má 2-3 straty a následne podľa jeho stratégie je to úplne bežné, tak prečo by sa mal dopúšťať nejakých emócií? Pretože na jednom trade, na dvoch tradeov vôbec nezáleží. Naopak záleží na mesačných performance. To znamená, profesionálny trader, pokiaľ dostane 2-3 straty, tak sa pozerá objektívne na ten graf, užíva si to a sleduje, kde by naopak mohol vstúpiť. Sleduje, kde má tú najvyššiu pravdepodobnosť a pokiaľ ten trh príde na jeho lokáciu, tak samozrejme dostáva potvrdenie pomocou svojho setupu a ďalej pracuje v tom tradingu, pretože on vie, že pre ňu nie je dôležitý aktuálny výsledok, ale mesačné performance. Takže vždy, keď ideš obchodovať, tak sa spýtaj samého seba, ako by sa správal profesionál. Pokiaľ sa roztočí v tebe tá emočná špirála a dochádzaš k overtradingu, mimochodom na overtradingu som robil veľmi krásny podcast, ktorý si môžeš dnes už pozrieť. Ešte pokiaľ ma nesleduješ, tak určite ti odporúčam, to sú príbehy z Wall Street a dnes tam príbehu ďalší overtrading. Aby som sa dostal k veci. Pokiaľ sa dostávaš k tomuto overtradingu, tak už sa nechováš ako profesionál. Pretože ja som ti vysvetlil, profesionál sa pozerá na ten graf s ľudom a hlavne chce obchodovať na svojich lokáciách, kde má naopak tú najvyššiu pravdepodobnosť a kde má to najlepšie vínko a samozrejme pokiaľ na RR-ko, tak má tam najlepšie RR-ko. To znamená, musí si sledovať, kde ten profit target až môže zájsť, kde ten trh má potenciál zájsť. Čiže tomto by si mal mať veľmi jasno. Pokiaľ sa ti spúšťa tá emočná špirála a ty si už veľmi nervózny, tak mal by si samozrejme odsadnúť od počítača, mal by si silou vyvetrať, najlepšie pokiaľ sa pôjdeš prejsť, pretože to nevedie k ničomu dobrému. A pokiaľ to nedokážeš, tak minimálne si nalep nejaký papier na tvoj monitor a napíš si tam otázku, ako by sa v tejto situácii správal profesionálny trader. A skúsi odpovedať. Pokiaľ by si odpovedal, teraz by tam nevstupoval a long a short a long a short a strata, ďalšia strata a vymazal by konto, tak asi veľmi pravdepodobne si povieš, že tak by sa profesionálny trader nechoval. Takže pokiaľ má sen a má cieľ sa stať profesionálnym traderom, tak toto všetko by si mal mať veľmi krásne zmaknuté a mal by si počúvať na moje rady, pretože mojom záujme je aj priviesť mojich YouTube klientov alebo ľudí, ktorí ma sledujú práve k tomu, aby som im mohol pomôcť na ich ceste vybudovať si ďaleko lepšie performance, ako majú. Ďalšia vec, ktorú profesionáli určite majú veľmi krásne vyriešené, je ich trading miesto. Pokiaľ prídeš k profesionálovi a pozrieš sa na stôl, tak malo by to tam byť veľmi krásne všetko zorientované, mal by byť stôl krásne čistý, malo by tam mať všetko svoje miesto. To znamená, máš tam svoje zošity, má svoje ceruzky, má svoje pera, má svoje zápisníky, tvoje monitory by mali byť čisté, tvoj stôl by mal byť čistý preto, aby si sa cítil komfortne. Pokiaľ ty ako trader prichádzaš ku tvojmu tradingovému stolu a na jednej strane máš nejaké knihy, tam ti leží nejaký šek, tam máš nejakú faktúru, niečo nevyplatené, k tomu ti príde priateľka, doniesie ti kopec papierov, alebo príde tvoj syn, doniesie za svoje knihy a máš tam položiť svoj telefón, hodinky, kľúč a tak ďalej, tak samozrejme toto je veľký smetok. A tento smetok by si mal zmiasť zo stola, pretože to do tradingu nepatrí. Pokiaľ začínaš tradovať, tvoje trading miesto by malo mať svoju úlohu, to znamená, malo by byť krásne čisté.
Tvoj stôl by ťa nemal iritovať, nemal by som mať špinavý, nemal by si tam mať prach. Samozrejme tvoja myška, tvoja stolička, všetko by ti malo nejaký spôsob pasovať, aby ťa to v tom tradingu nerozptýľovalo. OK, takže čistota, mal by si sa krásne čisto cítiť, že si v práci, že aktuálne pracuješ. Nemá to byť tým spôsobom, že ty ráno staneš, zobudíš sa, neumieš si ani zuby a ideš v pyžame, rovno si sadáš na grafy a robíš si analýzu. Chová sa takto profesionálny trader? Odpoď si sám, ja ti však odpoviem tiež. Určite sa takto nechová, pretože profesionálny trader má od rána svoje rutiny. Samozrejme, ako každý iný človek si robí ráno svoju hygienu a samozrejme ako trader má ďalšie rutiny, s ktorými sa zaoberá. To sú už každé osobné veci, ktoré si, by si mal každý deň nastaviť. A ty by si mal vedieť, že tvoje trading miesto by malo byť čisté. Pokiaľ si zadáš tradingu, tak asi nebude si sadať práve v teplákoch. To znamená, bol si niekde športovať, bol si si zabiať, bol si raz kamarátny futbal a teraz sa vrátiš na večernú seancu, chceš obchodovať, asi spotený si v teplákoch, tak asi by si takto nemal obchodovať, pretože obchoduje takto profesionálny trader. Nie, neobchoduje. A keďže takto neobchoduje a ty sa chceš stať profesionálnym traderom, tak mal by si sa chovať a správať už ako profesionál. A toto je veľmi kľúčové pre teba, aby si sa už stal profesionálom tvojej mysli, aj keď ešte tie výsledky možno, že nie sú. Pretože pokiaľ sa ty staneš a začínaš to užiť, začínaš to cítiť a na druhej strane máš nejaký trading plán, máš nejaké štatistiky, tak samozrejme toto ťa posunie míľovými krokmi smerom vpred. Takže ešte raz sa k tomu vrátim, mal by si mať veľmi čisté prostredie. A ďalšia vec, mal by si mať kvalitný business plán. Pokiaľ nemáš vedomosti a pokiaľ len tak pátraš na internete, tak určite by si mal vyhľadať kvalitného mentora. Ty už veľmi dobre vieš, že ponúkam scalpingové vzdelanie, ktoré sa volá Masterclass, možno poznám o webe. Moji klienti sú veľmi spokojní a hlavne moje recenzie, respektíve recenzie mojich klientov, hore za všetko. Pokiaľ by sa chcel niečo dozvedieť o tomto tradingu, tak samozrejme môžeš napísať na e-mail matej@scalmaster.sk alebo sa mi ozvi na Instagrame alebo samozrejme sleduj moje videá na YouTube zdarma, ktoré ťa posúvajú si myslím v tvojom tradingu. Toto sú také základné informácie, ktoré by si mal vedieť a hlavne ktoré dokážeš presadiť automaticky, čím skôr, tým lepšie. Pokiaľ to presadíš čím skôr, ako som ti spomínal, tak samozrejme za mesiac, za dva tvoje výsledky budú ďaleko lepšie, pretože je dôležité, aby si sa ako trader už choval. Tým, že sa my chováme ako tradery, tak tým my hovorím našom mozgu, že my už tradery sme. Čiže to je len otázka času, kedy si to všetko priťaneme, manifestujeme. Ale samozrejme, bez kvalitného vzdelania to nepôjde. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, tak ma podporuj lajkom a pokiaľ môj kanál ešte neodoberáš, tak určite tak urob, pretože to posunie ďalej. Ahoj!